bisogna dirci. Schodíky. Teraz si to namontujem pekne. Chcem, aby ste... No ale pôjdem do štenia. Pôjdem takto. Lebo nie je tu za čo sa chytiť. To, že som špinavý, to si nevšimajte, to vám poviem za chvíľku, čo sa všetko stalo, alebo čo môžete vidieť na videu, čo vás bude čakať. Cesta na Marhat z Moravan nad Váhom. Pekná, krásna cesta, žiadny problém, som si myslel, ale problémy potom začali. Na začiatku, idem si, dám si navigačku. Či som sa nestratil? Pohode. Hop, hop. Dobrý. Troška prúčia cesta. Ja som sa stratil. Potom sa mi pokazili ešte okuliare. Potom mi padla reťazka. Potom mi navigačka nefungovala vôbec. Takže nice. Som nadmieru spokojný, že mi to nešlo. Ale že skoro vôbec. Tak to vypadá zo spodu. Tá vyhliadková veža. No a teraz ešte idem pozerať tuto, už som tu nemohol pozerať, lebo tu boli ľudia a nechcel som ich vyrušovať, ale akože otvorím, žiadne uhlíky. Aj drevo tu je. Aj pohár, takže kde si tu by mala byť aj studnička, ale ani som si istý. Takže takto to tu vypadá. Si to tu pozrieme, druhé ohnisko, kto tu vypadá. Dotočím ešte pár shortov, že takto to tu vypadá. Tak zatiaľ čaute.